Uvedomili ste si niekedy, aké dôležité sú pre vás vaše ruky? Používame ich takmer pri všetkých činnostiach. Život bez nich si nevieme vôbec predstaviť a preto si zaslúžia našu pozornosť. My si dnes ukážeme, ako vytvoriť model ruky. Podrobný opis, ako model urobiť, nájdete na uvedenej adrese. Aj my sme postupovali podľa tohto postupu. Najprv sme z papierovej predlohy vystrihli model ruky. Na rub predlohy sme na okne prekreslili miesta, kde budú viesť slamky. Potom sme ostrihli 5 tenkých špagátikov, ktoré boli približne 3x dlhšie ako dlaň. Na vyznačené miesta sme pištolou vytlačili silikón. Kým bol silikón tekutý, pomocou špajdle s medom vtlačili tenké špagátiky. Dlhšia časť špagátikov má prešnivá cez prsty. Silikón sme nechali dobre zaschnúť. Na lícnú stranu sme na miesta, kde boli nakreslené slamky, opäť vytlačili silikón. Na tieto miesta sme nalepili farebné slamky. Po zaschnutí sme slamky skrátili, aby neprečnievali cez papierový model ruky.
Slánky sme zafixovali pomocou pištole so silikónom tak, že sme postupne prechádzali z jednej strany slánky na druhú. Vytvorili sme tak súvislú vrstvu, ktorá v našom modele predstavuje tkanivo. Odporúčame používať priehľadný silikón, ktorý pôsobí spolu s farebnými slánkami veľmi esteticky. A tu sú naše rozpracované modely, ktoré sme nechali zaschnúť. Slamkami sme prevliekli špagátiky. V miestach, kde sú na ruke kolby, sme skalpelom vyrezali klinové otvory, aby sa prsty mohli ohýbať. Hĺbka zárezov ale nesmie prejsť celou silikonovou vrstvou, inak by sa články prstov ohýbali aj dozadu. Ohnutie článkov prsta overíme potiahnutím špagátika. Šírku otvorov volíme podľa toho, do akej miery je článok prsta ohybný. Ak je článok prsta málo ohybný, otvor zväčšíme. Model je dokončený a my môžeme poťahovaním špagátikov ruku ovládať a ukazovať rôzne gesta. Ďakujeme vám, pán Slater Harrison. Vytvorili ste aj pre nás nádherný model ruky. Vaša práca nebola zbytočná. Ak máte záujem model ruky zhotoviť aj vy, stiahnite si predlohu z uvedenej adresy. Prajeme vám veľa zábavy. Dovidenia.